Ale keď toto všetko dojeme, tu budú asi aj plyny. Takže dalo, nefajčíš, neškrtneš, lebo búchneme. Nemôžem ťa poprosiť do servítok, že som začala, ja som začala plakať z toho štíplavého. Si bez servítky. Ale so servítkou. OK, ja chceš. Je to domáca majonéza, ale ako k burgeru by som ju zvolila s niečím skombinovať. To boli sušenky, ani čipsy, to bola katastrofa. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.